Ahojte moji zlatí, dnes som si pre vás pripravila výklad, ako to má k vám vaša osoba, aké sú jej pocity, aké kroky môžete od nej očakávať. Miešala som si kartičky na 3 kôpky, takže intuitívne si vytiahnite, ktorá kôpka vás pritiahne. Balíček číslo 1, balíček číslo 2 a balíček číslo 3. Takže ja prejdem hneď na balíček číslo 1. Tieto dáme na bok. Najskôr by som sa vám chcela všetkým veľmi pekne poďakovať za každý jeden odber, za každý jeden like, za každý jeden komentár. Naozaj si to veľmi, veľmi vážim a musím povedať, že som veľmi prekvapená vašimi reakciami a naozaj ma to veľmi naplňa. Takže zo srdiečka vám strašne všetkým veľmi, veľmi ďakujem. Každé jedno písmenko si ja neskutočne vážim. Takže prejdeme na balíček číslo 1. Takže balíček číslo 1. Ako to má k vám vaša osoba? Takže môj balíček číslo 1. Takže ako to má k vám vaša osoba? Ja tu vidím človeka. Samozrejme, páni, vždy si otočte. Hej. Vidím tu človeka, ktorý je uviaznutý, hej, taký strašne pomalý, taký nerozhodný, taký, že aj áno, aj nie. Nevie sa tak rozhodnúť, že raz tie kroky urobí, ale zároveň sa stiahne. Takže on ako keby urobil 1 krok vpred a 2 kroky dozadu, hej. Tohoto človeka tu vnímam ako veľmi takého zlomeného človeka, hej, že ako keby prestal veriť na tú lásku. Veľmi, veľmi zraneného človeka. Ale tento človek vo svojom vnútri je plný lásky, takých tých hodnôt, ktoré už dnes tak naozaj, že málo kedy už je vidieť také tie základné, ozaj základné životné hodnoty, ako je úcta, dôvera, láska, hej, že on preferuje viac takéto citové, áno. Čo tu vnímam, je to, že vy ste pre ňoho taká rúža medzi trním, hej, že také svetlo, ako keby na konci tunela, že on vás tu veľmi, veľmi pekne vníma, ale jeho kroky budú strašne pomalé vzhľadom na to, že je tak veľmi, veľmi vnútorne zranený, hej. Takže balíček číslo 1, ja vám veľmi držím palčeky, aby ste boli veľmi trpezliví a budem sa na vás tešiť na budúce. Ahojte. Takže ahojte, balíček číslo 2, ja vás všetkých vítam. Najskôr by som sa vám chcela všetkým veľmi, veľmi pekne poďakovať za každý jeden odber, za každé jedno pozretie, za každý jeden komentár, za každú reakciu. Naozaj si to veľmi, veľmi vážim. Som veľmi rada, že ste so mnou. Veľmi mi to dodáva nielen odvahu, ale hlavne také naplnenie. Takže strašne moc vám ďakujem. Pozrieme si, ako to k vám má vaša osoba. Jajaj. Takže toto je veľmi pekný výklad. Veľmi, veľmi pekný. No, nádherný výklad, hej. Ako to klobúk dolu. Takže vaša osoba, či už ste ženy, ako to majú voči vám teda tie muži, na tú osobu, na ktorú si myslíte. A páni, samozrejme, znova otočte si to. Táto osoba vás tu vníma ako človeka, ktorý je veľmi rozumný, hej. Veľmi ho tu priťahujete. Vy ste pre neho také doslova splnené želanie, hej. Až sa bojí uveriť, že niečo tak úžasné môže byť, hej. Až sa bojí uveriť tej pravde, že wow, že naozaj ma postretlo takéto šťastie, že môžem byť ja taký šťastný. Takže ten človek vás tu vníma aj ako osudového človeka, hej.
Je tu fakt strašne veľa takej tej fyzickej príťažlivosti, že tu až iskry lietajú, hej. Čo sa týka jeho takých tých krokov, on vás tu vidí ako partnerku, hej, strašne, tu je neskutočne veľa citu, hej, a chce urobiť aj nejaké tie kroky, ktoré by viedli k tomu posunutiu toho vzťahu, hej. Takže tie kroky tu aj budú, pretože tu sú naozaj tak nádherné karty, že až ja sama sa z toho strašne teším, že máte tak nádherný výklad. Takže držím vám veľmi, veľmi palce, aby vám to všetkým vyšlo. A budem sa na vás tešiť na budúce. Ahojte. Ahojte, balíček môj číslo 3. Tak najskôr sa vám chcem veľmi, veľmi pekne poďakovať za každý jeden odber, za každé jedno pozretie, za každý like, za každý jeden komentár. Naozaj to veľmi, veľmi vážim, až ma to samú strašne prekvapilo, že vás toľko je. Som neskutočne vďačná a hneď sa aj pozrieme, že čo vás, ako vás teda tá vaša osoba vníma. Takže balíček číslo 3. Aké sú jej city k vám? No jasné. No, tiež veľmi pekné karty. Takže ako to má k vám tá vaša osoba, hej? Dámy samozrejme muži otočte si to prosím, ale teda budem rozprávať ako osoba, hej? Takže ako vás tu on vníma? Vidí vás tu ako človeka, ktorý má takú tú svoju stránku, kde ten svoj smutok schováva za slzy, hej, doslova tak by som to... Ten svoj smutok schováva za úsmev, pardon. Povedala som to úplne naopak. Takže on vás tu vidí ako veľmi takého vyrovnaného človeka, hej, ako takú princeznú pohárov, kráľovnú pohárov, hej, to je žena, ktorá je stabilná, ktorá vie, čo chce, ktorá je plná citu, nehy, hej. Vnímam tu aj veľa takého prepojenia na takej duchovnej úrovni, hej, že v podstate si tak s tým svojím človekom rozumiete. Vidím tu aj takú neistotu, že ako keby strach, že o vás príde. To je to správne slovo. Takú tú jeho bojacnosť až, že je to také city sú voči vám, že až sa bojí, že vás stratí, hej. Takže na jednej strane on vás úplne zbožňuje, ale na druhej strane ho ničí tá myšlienka na to, že by vás mohol stratiť, hej. Ale tento človek je naozaj človek, ktorý vám chce byť v živote takouto oporou. On je teda plný takých tých z minulosti, možno tými sklamaniami, hej, že sa ten človek tak vnútorne bojí, aby vás nestratil, lebo vy ste preňho naozaj takým tým splneným želaním. Tak ja vám držím veľmi, veľmi palčeky. Budem samozrejme vďačná za každý jeden odber, za každý jeden like, za každý jeden komentár. A budem sa na vás tešiť na budúce. Ahojte.